Čauko ľudia, moje meno je Tajo a ja vás chcem uvítať pri dnešnom videjku. Dnešné videjko si zahráme hru s názvom Who's Your Daddy. Bude to vlastne môj prvý game, takže uvidím čo na to poviete. A dneska tu bude so mnou spoločne môj spolužiak. Ahojte. Jaro, ktorý... No? Čo potrebuješ ma? Čo ti treba? No, on je takto. Ja som si s ním tú hru dal preto, pretože on je strašne šialený, však sami uvidíte a sedela mi s ním táto hra, pretože neviem si ho predstaviť, ako on mňa bude vychovať, alebo aj jeho. Vy ľudia, čo tú hru nepoznáte, tak teraz vám to vlastne ukážem a ak sa vám budú tieto diely páčiť a uvidím pozitívne hodnotenia a lajky, natočím určite aj druhý diel. OK, dosť kecania, ideme na to. Zabijem. Nemáš zabíja, ty máš ochrániť. Dobre, dáme privej. Ja to budem strážiť, no poď. Takže... Pingu. Dobre. Takže heslo je Fajko a... sa volá Palcolienka Jarková. No, a? Dobre. A heslo? Bajko. V a jako. Je na to. Počkaj, keď ťa chytím. Zajebem. Dobre, idem, som tu. Hra je pointa toho, že dieťa sa má proste zabiť a otco má vlastne má zachrániť alebo chrániť. Ja začínam ako dieťa a Jarin je otec. Ačko. No jasne. Ahoj. A keby som ťa tak našiel. Tu si. Počkaj, ja viem. Viem čo si zoberiem. Na teba som to tu videl. Ono to tu není. Ja som tam takú palicu tam. Ako sa tam plávíš. Jarino. Trošku som si tú hru študoval. Ty kam si šiel? Počkaj. Mňam. Mne sa to nejako buglo, ja to vidím, že to dám v ruka aj s tým nožikom. Hej, ja behám tunak, som pri tebe. Vidíš ma? Ja to ne... Počkaj, buď sa mi to buglo, alebo to nevidím, tu navidím nejaký. Jo, ty si neviditeľný, ty debu. Teraz ma držíš. A teraz hej, ma aha, a ty si aký si zelený, počúvaj. No, som trošku popíneť. Aha. O, nožík, ocko. Tým sa určite do zástrčky. Prečo si mi ho zobral? Bo nebudeš mať nič. A vidlička! Do zástrčky. Ocko, nožky. Čo si mám robiť? Čo to mám dať na stôl? Ja chcem vidieť. Zomrel som. Počkaj, ako si mal zomrieť? Rematch. Teraz uvidíte starostlivého Tajka. Aspoň všetci uvidíte, ako sa o svojho syna postarať. Jaro! To hasia si... Hasia si prístroj. Daj ho sem! S tým sa nemôžeš hrať, dieťatko. To máme na to, keby sme umreli, ale... Na to bude hrať. Na sviečky. No, a tu ma tým prúkaj, hasia tým prístrojom. Nie! Nie, nebudeš to zhrať. Tam boli baterky. Nebudeš hrať na baterky. A hnednem, počúva, žltnem. A si len, ja som dostal nejaký zem na ksicht. Tu na čo je na stole? Aha, pozeraj sa, pozri. Nie. Píha. Vypadni. Poď sem. Pasta. Choď do piči s tým hlasiacím. Pusma. Tebe sa to prvíňa. Ja som s teba úplne vrítiť, ja musím ísť na vzduch teraz na chvíľku, hej, lebo si koľko, púzma. Počkaj. Púzma. Ty, koľko. Počúvaj, ty mi dal nejaké drogy. Fakt bez rámu, ja vidím všetko fiaľe, také rúžové. Ty umieráš, neumieraj mi. Mám proste fotra hasiča, no. Nedá sa prepnúť nejako pohľad v tej hre? Neviem, ale viem, že toto máš, toto ti bude chutiť. Mňam. Asi chcik? Som zomrel, vidíš nie, to? Nie, to je divín, akože ocko vyhral. Čože? Toto, aj tak toto funguje? Áno, lebo je to tak spravené, že ešte vám to objasním znova. Vy... Dobre, rematch, poď. Dobre, nemusíš tam nič. Ja som proste prehral teraz, hej, akože dvakrát po sebe. To je piči. Tak, nebaví ma tá hra. Nudná je to, úplne pičovina. No takto. Tak, jebať na to.
Kde si, poď sem. To jedem za mnou a vyhodím on okno. Ty púšťaš mi do vody, ja to počujem. Ocko, ja umieram. Poď sem. Nie! Som mohol zomrieť. Ocko, ale... Vieš o tom, že mamina nerada platí za... Za vodu? O, áno, áno. Čo, ja som po... Kamo? Ja som... Daj nebude, že by to... Vidíte to, vidíváci? Vidíte to? No, ja to mám, ja to vidím v ruke a popri tom to nemám v ruke. Ja som v textúre, kde si padnutý. No vidíš, sa máš po piči, dúfam, že umreš. Kamo? Teraz to vyhrám ja, pohodička, úplne. Ja som v textúre. No ja tak vyhrám aspoň. Prosím si sa naučiť hrať hry. Ja ti tu zatiaľ, ja tu zatiaľ uprácam všetko, aby si sa nemal čo chytiť. Všetko. Veď ja, ja som... Koľko je hodín? Ako môžeš byť? Ja som kamo, ja som úplne sa prepadol po text. Aha, už som tu. To čo si... Počkaj, pozva. Už si zaplávať. Ne, ne, nechoď do vody, veď nemôžeš, nie ešte. Ja viem plávať. Ty ako si čer... Si fialový. Si fialový, ja si malý hák teraz. Ocko. Počkaj, počkaj, neboj, neboj sa, neboj sa. Skúsim to, som skúsim to zhodiť z vrchu, čo? Poď sem. Neboj, zase debeš, dede, dede. No tu poď, tu. Tu sa zavri. Tu ti bude dobré. Dobre, ocko. A do tej šachty nechoď, je, čo tam je. Nehaj ma. Ocko. Ty to zavri. Ja mám to, budem to držať taká. Otvorím si dvere, znova to čapnem. A ideme, ideme head. Ale si ma zhodil zo schodov. A kde ja to držím v kuse, neboj sa. Zase som v textu. Taká zabugovaná hra. A kde? Dudosť. Kde ma bereš? Nespravím sa nejako, teraz mám ja, idem šoférovať auto. Takže idem proste praviť, že na nákupy do tej slupice, dokázam do nejaké čipsy, ja neviem, drogy. Pekne, tu so mnou ostaneš. Kam ideš? Počkaj, ideme sa pohrať spolu. Ty si mi, kde si ušiel, ale to cítim. Ja som neušiel, čo si, ja sa proste tu napozerám. Idem prečo mi to nefunguje? Veď už som tam dal všetky hračky. Ty si mi nejakú hračku určite zobral? Ja? Určite nie. Niečo ja si tu mi... Ja sa tu kúpem, ja plávam. Ty ešte, no, tak toto... Proste nevieš to hrať, nevieš to hrať proste. Jebe sa tu na... O nohy mi ubiehajú. Kúkaj, stoj, pozri sa na mňa. Čakaj. Ako vyzerám, pozeraj sa. Chápeš to? Umerám ako taký chrémťa, ty kokos. Umerám ako ten prijebaný kokos. Sa nesmiel zo sebou. Počkaj, pusu ma, než ti idem ukázať. A mňa je psa, pozri sa. Oho. Mňa je psa. Wow, my máme psa, o co? Taký si malý. Ty sa deplal, když počúvaj. Nie, nikde, nikde, ocko. Neboj, ocko, všetko je tak, ako má. Pozri. Počkaj, sadnem si. Oj, ocko. Ja ti ukážem, ako za to zo nás chodí, ale zatvor dvere, vieš, aby nefúkalo. Poď ku mne. Nemôžu ho bez mňa nepustiť, nejde sa tam zároveň. No tak nič, tak čau. Dobre, ako sme sami, teraz čo si tým dosiahol? Zamkal som. Si tam našiel, dosť mu si rozhodal tam po levici veci. Som naštartoval auto. A aj tak nič z toho. A teraz sa sleduj, ja som teraz je paličky. Do piči sa, vidím hovno. Sa mi to, a nie. Avoid the diesel. Čo? Nejaký... Aha. Nejaký lock. Počkaj, to sú ono, kľúče, daj mi to. To viem, na čo je. Ty sa mi bugol v ruke a ja som... Ale ne, neklam, prosím, daj, ty nevieš proste držať myšku a VASD v ruke. Proste nemáš. Si ako naša Ena. Ticho, buď radšej. Nie, sa budem radšej držať zuby, lebo vlastne sa mali po piči, lebo by sme išli jed do školy. No. My sme to začali lagovať aj kokot, počúvaj. Čo? Boha, mi to lagu. Čo je do piči? Má vyplávať z elektriky, počkaj. Dobre, lebo ne, idem tu na ťa hľadať a...
Niečo sa mi s tým stalo, sa mi, koľko mi sa celá hra nejako bugla. Ja to mi sa asi vypnul a zapnul, počúvaj Tomáš. No, go. No, v pohode, tak to zapne, vypnul. A už to je, už sa to odjeba, už je to v pohode. Kde si? Vyjebaný z malý. Husný, špatný. Chromťák. Tu máš hovna, že? Ten pes ten tu čo, počúvaj, ja si to musím vypnul a zapnúť. Prečo? Bez randy, lebo najjedne, ten pes mi tu nabehá kokot. Akože neviem. Neviem, proste mi tu bola, mám tu bielu. Našiel som kameru GoPro. Mám na hlave asi. Proste musím to vypnúť a zapnúť. Takže chvíľku. Pohodičku. Tak asi GB. Nie to tam mám tým, že mám vlastne. Ja, dobre. Dobre. Haló, pán Jaroslav, ste doma. Kde si? Vidíme, ja som šiel kúknúť do trezora. Akého trezora? No, jasné. V strúbe som. To máš, proste som sa šiel upiec, som bol hladný. Som si odstáčil prs a ja som si ho dal upiec. Do trúby, hej? Do trúby, no jasne. To bolo mi dobré. Dobre. Starting 3, 2, 1, 0. Uvidíme, hej? A máme opicu, ty koľko ja to ruším. Čo po baráku. Opica to bola po baráku. No, počúvaj, boháš normálne, lebo... Ja to mám v ruke do piči, ja som zase, ale sa mi to tu ľadilo všetko. No ja chytiť. A treba ísť, ono, urobiť druhú hru. No ja by som, aha, tu si niečo, ty zemeš baterky z tých sienia. Vídeš, ty je niečo zdravšie, nejaký acetylpirin, alebo... Niečo hľadám. Tu je telefon. Kladivo. A umývačka sa nedá otvoriť. Neviem to nájsť. Ale máš tu toaster, ak chceš, môžeš si spraviť toaster z elektrika. Opica tu je normálne. Neviem to nájsť. Dúfam, že pekne žiješ. Som počul prdnutie. Som rád ako... Zasa, fú. Čo sa to dojebe? Poču, niečo ti ukážem za chvíľku. Ale musím to nájsť. Mám len, aby si sa zajebal zase, ty si mňa. Si zakopal určite, koľko ja tam tučí. Nie, len kamenem sa to dosť... Niečo ti chcem ukázať aj. Ty si sa zavrel. Som... V koši nejsi. V ladničke budeš. No. Nie, neviem, ako sa tam mám dostať. Niečo ti chcem ukázať. Kamenem niečo, čo tu je. Pozri sa, ne? To som ti chcel ukázať, len som sa tam nevedel dostať. Tam nemáme oni. Obrovské rúžové dildo, ty kokot. Fialové. Ja viem, kámo. Co jebem? Akože... Takže pekne sa teraz pôjdem. Ukážem. Teraz mám pochybnosti, či to malé decko bolo správené vtákom alebo dildom. Neukážem, pozerám, poď so mnou. Hop. Hop. Tak. Ukážem ti, čo robí tvoja maminka, keď nie som doma, hej? No daj, poď ukáž. Teraz mi tam pustí nejaké browser sporno, ty kokot, fekálie. Rúžový dild. Poď sem. No to nie je vytiahnuť, stále to tam je v tej skrinke. Ja to mám. Teraz si mi to ukradol. Tak to by pekne dobudala. Pekne dojebaná tá hra. Červenú farbu môžem piť, ty kokos. Si cucol? Mám celkom dosť divné také vidiny. No určite nie. Ale tam bolo papáňu do pičovej, ja som zase najel. Nie, všade sme nejaké veci, poďme sa vonku hrať. No jasne, poďme vonku, vybázajme poďme. Počkaj. Čo môžem robiť, myslíš, že môžem skočiť zo stromu? Skúšme čapnúť, ja sa až po piči, ja som nikdy jasný. Dobre, hrákaj sa tu, ja som tu za chvíľku. Potrebujem nájsť lieky. Našiel som veľmi dobré lieky. Kde si? Nie, nie to psa. Nie som v bazene, prisahám, tak. Súbujem, že nie som v bazene.
Nie! Ja som ťa chcel už chytiť. Nemáš na to, aby si zabil mňa. Či nezabil mňa. Zabil? Jedno, proste nemáš na to, aby si to tu ochránil. Jaro? To máš? No. No to je, ja som piči nejde skavať. Nevadí. Tak toto bude asi dobrý koniec. OK ľudia. Není to dobrý koniec. Čo? Čo Arinko, ako sa ti páčila táto hra? No nič. Jarovi dropuje internet, takže ja to takto pojem. Dúfam, že sa vám videjko páčilo. Ak tak, ohodnote lajko. Ak by ste chceli viac takýchto seriál, podobných hier, alebo nejakú hru, ktorú by ste chceli vidieť v mojom podaní hraní so mnou, alebo s Jarom, alebo proste s hocikým, tak mi to napíšte do komentu. Zapsam. Ja sa s vami lúčim. Toto už bude naozaj všetko. So mnou tu bol dneska Jaro. Pozdrav Jarko. Tahajte head. Nemám čas. OK, to je naozaj všetko. Tak, čauko. Taka.